Priatelia, opäť vidíme, že sa štandardní politici nepoučili. Na pozadí tohto ohavného, hrozného trestného činu smrti a vraždy vlastne týchto dvoch mladých ľudí znova politikárčia, vyťahujú osobné invektívy, snažia sa prekryť svoje prehrešky, priestupky vyťahovaním kauzy na opozíciu. Ďalší politici sa snažia z toho vyťahnuť politický kapitál. A toto my absolútne odmietame. Toto sa nám bridí a tento systém musíme zmeniť. Ale určite nie nejakým politikárčením alebo nejakým ešte zákulisným rozhodovaním oligarchov alebo nejakých temných síl. Skutočne tu, keď chceme vrátiť dôveru štát, musíme odovzdať toto rozhodnutie do rúk ľuďom. A ľudia musia rozhodnúť, ako sa má zmeniť vláda, kto má byť v tej vláde. A už nie politici alebo oligarchovia. Treba to odovzdať ľuďom. Jedine tí môžu rozhodnúť v jasných voľbách. A či to už budú akékoľvek, hlavne v voľbách, aby sa rozhodli, koho tam chcú a ako má tá nová vláda vyzerať. Pokiaľ to neodoznáme ľuďom, tak nikdy neobnovíme dôveru v štát. Pozrite, chcel by som sa venovať ešte chvíľku takému farizejstvu. Pred chvíľočkou sme počuli premiéra, ako vyzval prezidenta Kisku. Povedzte nám, čo ste robili v New Yorku na Fifth Avenue minulý rok so Sorosom. Strašne ma to zaujíma. Viete, toto je to super farizejstvo. Tak toto ho zaujíma, čo robil Kiska s Sorosom, ale už vôbec nemal problém, keď sa jeho minister Lajčák rok predtým stretol s týmto Sorosom a zrazu sme tu mali jadro. Zrazu si oslovil premiér jadro a začal to jadro používať ako mantru. A ja sa pýtam, čo ste sa tam dohodovali? O čom sa dohodoval ten váš minister s tým Sorosom? O tomto jadre. Čo za to máme zaplatiť? Že budeme brať imigrantov? No asi, preto, lebo zrazu Európska komisia proti nám nekonala. Proti všetkým ostatným štátom? Áno. Teraz čo sme mali odozdať? Ste povedali, že to bude možno drahé, takže ďalšie kompetencie, pán premiér. Čiže vy ste super farizej. Tunak vám to nevadí, keď sa to týka vás a vašich stretnutí so Sorosom, ale prezidentové vám veľmi prekážajú. A ja vám niečo poviem. Mne Soros prekáža, áno. A hovorím to od začiatku, budem to hovoriť do nekonečna. Preto, lebo za svoje kšeftárske peniaze financuje mimovládky, ktoré sa starajú a ovplyvňujú politiku v rôznych štátoch. Keď chce ovplyvňovať politiku, nech založí politickú stranu, nech vyhrá voľby, alebo nech sa dostane do parlamentu a potom cez tieto politické strany nech si to kľudne robí. Ale nie týmto spôsobom. Toto je moje stanovisko. A tunak vám raz áno, raz nie. Kedy hovoríte pravdu? Kedy vám človek môže veriť? Hovoríme stále o tej dôvere. Pozrite sa, najdôležitejšia dôvera. My sa to snažíme budovať už 2 roky. Keď raz niečo poviem, tak to dodržím. Keď raz niečo slúbim, tak to splním. My keď aj niečo máme nepríjemné, no tak dojdem, postavím sa, je to blbé, ale poviem pravdu, lebo keď nemusím nič skrývať, nemusím potom klamať a nemusím potom podvádzať. A takto to chceme robiť. Viete, chodíme potom v Slovensku a ľudia sa nás pýtajú, pán Kolár, prečo máme len 300 eurové dôchodky a len 500 eurové platy, že z toho sa nedá vyžiť. A toto je jasný príklad. Prečo? Preto, lebo títo štandardní politici, ako to už 2 roky toho opakujeme, čo robia? V prvom rade myslia na svoje vlastné prospechárstvo, potom na svojich oligarchov a potom, keď toto všetko naplňa, tak im ostane strašne málo času na to a peňazí, aby sa postarali o vás. A kým toto nezmeníme, tento systém, ale vy ľudia, kým to nezmeníte v najbližších voľbách, no tak si nepomôžete a tá dôvera sa neobnoví. A takto to chceme robiť my. Ďakujem.